Priatelia, pozrite sa, čo som našiel na predajni. Krásny gravel bike, to je nádhera. Cross SKR 6 bike, ktorý stojí za to. Cross SR 6 Gravel, najvyšší od polského Crossu. Rozmýšľam, či toto predstavenie bude mať nejaké negatívum. lebo ja keď sa na ten bajk pozerám, tak ako mne sa páči. Samozrejme, že do predstavovania berem bajky, ktoré sa mi páčia nejakým spôsobom nevidím na nich negatíva, alebo teda snažím sa predstaviť aj pozitíva, aj negatíva. A toto keď sa na to pozerám, tak toto je fakt e, ideálny bajčík. E, aj ten pomer kvalita, cena, hlavne výbava je na slušnej úrovni, ale poďme pekne od začiatku. Navážili sme 11 kilečiek, čiže nie je ten bike úplne najľahší, ale v tejto rekreačnej kategórii si myslím, že je to fajn, tak akože dalo by sa možno už len karbonový rám, nejaké doplnky ešte viaci odľahčované, ale to by nám dvíhalo cenu. Cross, polský výrobca, ja viem, že pre, Sloven- pre Slováka polský výrobca nie je úplne ideálny, ale treba si uvedomiť, že Poliakov je 10 krát viac ako Slovákov a je tam v podstate 10 krát viac výrobcov a Kros je jeden z tých najväčších výrobcov. V podstate oni vyrábajú pre seba 500 tisíc bicyklov ročne a vyrábajú aj pre iné značky ďalších 500 tisíc, takže je to hm, velikánsky koncern a v podstate je to cítiť aj na kvalite toho spracovania, aj na no, dodávkach, riešenia, reklamácií. Čiže naozaj, čo sa týka značky Cross, je to na najvyššej úrovni, takisto majú no, veľmi dobrý Závodný tím majú fabriku, ktorá robí karbonové rámy, takže ako, idú dopredu a je to naozaj výborná značka. Čo sa tohto týka, teda kvalita prevedenia, dokonca tu je záruka na rám doživotná, tak keď môžem povedať, Cross je, je fajn, čo sa týka značky. Teraz ideme si povedať niečo o výbave a o to, čo za tie peňažky dostaneme. Čiže RAM máme klasický duralový e, farebná kombinácia je čierna, lesklá, taký ten štandard, alebo teda asi s prieskumou najviac sa predávajú čierne bicykle, či už matné alebo lesklé. Možno na tej lesklej vidieť troška viacej prachu, takže treba si do garáže zaobstarať utierku a troška viacej budete leštiť, ale myslím si, že vypadá to esteticky, vypadá to pekne. Vidlica karbonová, takáto mohutná, takýto kus riadneho karbonu kde teda môžem dať aj výrazne širší plášť a pevné osy aj vpredu, aj vzadu, pekne s rýchlou pinákom, čo si myslím, že je praktické. Kolieska, DT Swissové rafiky, ktoré s týmito polebmi trošička vyššie vypadajú naozaj veľmi pekne. DT Swiss je overená značka, takže verím, že aj tá tuhosť bude na vysokej úrovni čo robí gravel gravlom, tak to sú jeho plášte, čiže je to takýto, takýto, semislík, alebo teda takáto, takáto vzorka, ktorá mi zabezpečí, že teda na tej šotolinovej ceste, aj keď vojdem do nejakých e, takých kamenistých svažníc, tak mi to troška bude aj brzdiť, aj e, tam bude dostatok gripu. Čo sa týka tej šírky, tak sériovo tu máme 700x37 a je to plášť VTB Ridler, čo je takisto značkový produkt e, odľahčovaný a pritom s kvalitnou gumou. VTB je e, takisto premiový výrobca plášťov a myslím si, že aj tieto plášte s hnedým bokom budú vypadať, alebo teda vypadajú na tom bajku tak fajn a je to aj taký poznávací znak toho gravla určenie gravla sme si už asi viackrát hovorili, ale aby sme si povedali, že o čom ten gravel je. Kto pozera prvé videjko, tak gravel je, vychádza samozrejme z cestného bicykla, to znamená nejaký ten posed barany je viacej na ruky, nie je to niečo, čo by bolo extrémne komfortné, ale je to troška smerované na výkon, na športovejšiu jazdu, na taký výborný prenos sily, aby ste sa mohli do tých pedálov opreť. Je to myslené, že tá priemerka tam bude taká vyššia oproti klasickému horskému bajku. Ten bajk sa výborne chová, samozrejme na ceste, na asfaltke, na spevnených cestách, ale keď aj vidím nejakú odbočku z tej hlavnej cesty alebo z tej vedľajšej cesty niečo, nejakú rozbitejšiu cestu, nejakú dedinskú, nejakú, nejakú cestu, nejakú polňačku, nejaký zaujímavý výšlap hore na kopec, aj takého... Už ani nie travnatého charakteru, lebo tam už ten grip nie je fajn, ale pokiaľ je to spevňované a je tá cesta ako keby myslená pre auta, že tam je nejaká taká dvojstopa, tak tam ten gravel sa ešte cíti v poriadku. Už keď je tam nejaký taký ten chodníček, že už je to e, väčšie kamienky, väčší nejaký koreň, nejaký schodík, tak už tam ten gravel sa necíti dobre. Samozrejme v nejakom minimálnom množstve to bez problémov dáte, ale je to skôr myslené na takú e, šlapanicu, viacej na takom spevnenom e, povrchu. Späť k výbave. Ram máme, karbon rám máme. A toto je vo výbave Shimano a je to dvojprevodník. Samozrejme, či jednoprevodník, či dvojprevodník, to si povieme na budúce. Tu je dvojprevodník. Dvojprevodník samozrejme má výhodu v tom, že mám tu dostatočne ťažký prevod, kedy môžem dúpať aj v podstate dole miernym kopcom, čiže môžem držať takú vyššiu rýchlosť, pokiaľ mám vo svojom okolí, alebo viem, že budem chodiť aj takéto veci, kde chcem držať tú vyššiu rýchlosť, tak tedy má pre mňa zmysel riešiť, aby som tam mal dvojprevodník, čiže takúto tú väčšiu placku, to je 46 zubov a vzadu máme 11 kolečko, rozsahu 11 až 34, čiže taká úplná klasika. A takisto, ak by som vedel, že mám vo svojom okolí, alebo chcem chodiť aj také náročnejšie stúpania okolo nejakých cez 10%, to znamená, mám tam hodne nejaké také nejaké prechody z dediny na dedinu, ako to je u nás, alebo nejaký taký straniček u nás, že by som si chcel dať, tak tam sa mi zíde tá, tá najmenšia, tá menšia placka, kde teda si potom aj oddychnem a keď mám to stúpanie, ktoré dlhšie trvá, tak jednoducho na tej menšej placke to lepšie výjdem, tak sa nevysilím. Tak vtedy by som možno dvojprevodník riešil. Ak nebudem chodiť také extrémy, tak vtedy jednoprevodník. OK. Shimano Sada GRX, tá sa mi veľmi páči, vypadá tuho, vypadá kvalitne, vypadá bezproblémovo je o ňu aj vo všeobecnosti záujem, preto možno aj Shimano má problém s jej dodávkami, takže na tieto sady sa dosť dlho čaká, ale kluky, GRX, Holotech systém, Duta čiže dobrá tuhosť, bez vysoká, vysoká kvalita prepracovania, GRX-ový prešmík, už ani neviem, za kej to je sady, grx prehadzovačka s možnosťou zamknutia, že máme takúto pevnú, alebo podstate odomknutú, ale myslím, že v tejto kategórii to nikto nebude zamykať. Náboje máme šimaňacké. OK, s pevnými osami aj vzadu. 160 mm kotúčiky a takisto hydraulické brzdy GRX. Keď si pozrieme detail rámu, v podstate tak e, máme tu integrované bowdany, čiže nám to v tejto hornej časti ide donútra a boudeny nám potom vyliezajú tuto pri zadnej spere a tu sú už v podstate priznané, ale myslím, že je to esteticky fajn, takisto ako mi Marek tuto našepkal, tak máme zvary, ktoré sú pekne zaleštené v tej hornej časti, čiže není tu priznaná tá husenica, takže trošinka to pripomína karbonový rám, takisto aj v oblasti tejto sedlovej trubky, čo tiež pôsobí oku lahodiace. OK, čo sa týka kokpitu, tak e, kokpit, máme tu fyzik omotávku, asi sa budem opakovať s Marinom, ale ja z cestiaka som naučený na také tvrdšie tieto omotávky a keď si chytím tieto gravlové omotávky, tak vždycky si poviem, že wow, že prečo to ja nemám na bicykli takúto hrubšiu gumu, ja neviem, či to je viackrát omotané, alebo, ale jednoducho je to príjemnejšie, ako keby to cítim, že to bude aj troška prúžiť, že to mi aj pohltí nejakú vibráciu a dosť často jazdím bez rukavic, takže myslím si, že aj bez rukavic to bude veľmi príjemné. Takisto ohyb toho barana je v celku príjemný. Ja nemám rád, keď je to moc také roztiahnuté a tento úkos, keď je moc veľký, myslím si, že aby som sa dobre prechytil, tak nie je potreba, aby toto bolo nejaké extra veľké, takže toto sa mi páči na tom bajku a takisto aj tie brzdové páky grx s radením, hej, tak to idem hore, takto idem dole, sú také mohutnejšie, čiže e, cítiť tú tuhosť a že to jednoducho zabrzdí, že môžem sa do toho oprieť, že sa mi tu niekde tá pačka neohýba alebo že by som mal z nej nejaký taký labilný pocit. Šírka rajdov 44 cm, čo je taký štandard, dĺžka predstavca je 10 cm, teraz je v podstate ten predstavec negatívne, že ide smerom dole pre takú športovejšiu. Kto by chcel výrazne komfortnejší posed, tak ten predstavček sa dá pretočiť do pozitíva, kedy mi aj ten posed troška skráti a zdvihne. Ale myslím si, že k tomuto bajku ten negatívny predstavec jednoznačne patrí. Toto mi sedí. Takto sa chcem cítiť na bajku. Toto je veľkosť L a za mňa, za mňa super. Ten, nie je to nejak extra dlhé, že by to bolo nekomfortné, to, si viem predstaviť, že naozaj aj v tom teréne, alebo teda pri, tej, v tej nejakej uh, mierne rozbitejšej ceste dole kopcom, bez problémov aj zasedlo. Dá sa, dá sa pekne ísť, takže ani to nie je príliš natiahnuté, takže myslím si, že... Čo sa týka geometrie a prenosu sily, ten bike je pekne spravený, taká gravlová klasika. Čo sa týka komponentov, pedále nie sú v cene, to som si dal testovacie. Sedlo je od VTB s, s nápisom Cross. Je to také športovejšie sedlo, ale nie je to tvrdý šúter, je to také mekšie sedlo. Samozrejme tým, že je ten posed viacej na ruky a menej na, na, zadok, čiže tá váha je rozložená, tak nie je potreba, aby tu bolo široké sedlo. Hej? Ako široké sedlo je tak troška nepriateľ výkonu, takže to je, je fajn, že tu je užšie je sedlo, hej? ako niekto by si povedal, že hej, ale tým, že ste viacej na ruky, tak nie je potreba tu dávať nejaké široké sedla, veľa ľudí nepozná cyklistické gate s ložkou, aj také tie rekreačné, na ktoré môžete dať klasické e, kráťasy, odporúčam. OK. Marečku, asi som povedal všetko, čo sme chceli. Takže sedlovka cross, predstavec cross. Je to detajlíky máme vypichnuté, takže nech sa páči. Príďte si k nám vyskúšať gravel, od krosu Kubica Šport Žilina alebo Kubica Šport Liptovský Mikuláš alebo na webe posielame skompletované bajky. Čau!